Viete, že správne navrhnutá rekuperácia môže výrazne zlepšiť kvalitu vzduchu vo vašej domácnosti, znížiť vlhkosť, predchádzať vzniku plesní a zároveň znížiť náklady na vykurovanie? Zdravé bývanie dnes nie je len o dizajne, ale najmä o tom, aký vzduch každý deň dýchame. A rekuperácia vám ho dokáže zabezpečiť čerstvý, neustále a bez zbytočných tepelných strát. Volám sa Rastislav Tvarok, som zakladateľ spoločnosti TVG Energo a spolu s tímom špecialistov sa venujeme energetickým riešeniam pre všetky typy budov a podnikov. Našou prácou sme už pomohli tisíckam stavebníkov po celom Slovensku a radi pomôžeme aj vám. Čo je to rekuperácia a prečo ju potrebujete? Rekuperácia je systém riadeného vetrania so spätným získavaním tepla. Na rozdiel od klasického vetrania oknami vám rekuperácia umožní vetrať nepretržite, bez strát tepla, bez prachu, hluku či pelu z vonkajšieho prostredia. Základom systému je rekuperačná jednotka s výmenníkom tepla. Ten odoberá teplo z odvádzaného vzduchu a odovzdáva ho čerstvému vzduchu, ktorý prichádza zvonku. Vďaka tomu získate zdravý, čerstvý vzduch s minimálnymi stratami tepla. Zlepšuje sa tým vnútorná mikroklíma, znižuje sa vlhkosť a zároveň šetrite na vykurovaní. Ako prebieha proces návrhu a dodania systému? Najskôr s vami prekonzultujeme vaše potreby. Typ objektu, jeho veľkosť, počet miestností, zvyklosti obyvateľov, aj to, či ide o novostavbu alebo rekonštrukciu. Na základe toho pripravíme návrh rekuperačného systému, ktorý bude ideálne prispôsobený práve vášmu domu alebo bytu. Zohľadňujeme výkon, efektivitu, rozmiestnenie rozvodov, hlučnosť, aj typ filtrácie. Navrhneme konkrétne umiestnenie jednotky, vedenie potrubí, prívody aj odťahy vzduchu, tak, aby bola prevádzka čo najefektívnejšia a zároveň čo najmenej rušivá. Po schválení návrhu vám zabezpečíme dodávku celej zostavy, rekuperačnej jednotky aj všetkých potrebných komponentov. Súčasťou dodávky je aj technická schéma a odporúčanie na montáž, ktorú si môžete zabezpečiť s vašim zhotoviteľom alebo montážnou firmou. V prípade potreby vám vieme odporúčiť skúsených partnerov, s ktorými máme dobré skúsenosti. Zároveň poskytneme podporu pri spustení systému a zaškolenie k jeho správnemu používaniu. Aké výhody vám rekuperácia prinesie? Zdravší vzduch každý deň, rekuperácia zabezpečí čerstvý vzduch 24 hodín denne, 7 dní v týždni, aj keď sú okná zatvorené. Znižuje hladinu CO2, vlhkosť, prach, alergény aj rôzne pachy, ktoré sa v interiéri bežne hromadia. Je ideálna pre alergikov, astmatikov, deti a všetkých, ktorí chcú bývať kvalitne. Energetická úspora. Namiesto toho, aby ste pri vetraní stratili drahocenné teplo, rekuperácia ho zachytí a využije. Menej tepelných strát znamená nižšie účty za energiu a stabilný tepelný komfort počas celého roka. Prevencia proti plesniam a vlhkosti. Riadené vetranie znižuje riziko kondenzácie vlhkosti, chráni steny, okná aj zariadenie interiéru. Z dlhodobého hľadiska ide o ochranu hodnoty vašej nehnuteľnosti. Vyššia hodnota bývania. Moderný systém rekuperácie zvyšuje atraktivitu objektu. Dnes ide o štandard komfortného a zdravého bývania, ktorý hľadajú čoraz viac kupujúci aj nájomcovia. Rekuperačný systém je možné navrhnúť pre rodinné domy, byty, kancelárie aj polyfunkčné objekty. Ponúkame odborné poradenstvo, výber vhodnej technológie a kompletnú dodávku všetkých komponentov. Postaráme sa o to, aby ste mali všetko pripravené pre bezproblémovú inštaláciu, vrátane technickej podpory a schémy zapojenia. Naše riešenia sú šité na mieru s dôrazom na kvalitu, tichý chod a dlhoročnú spoľahlivosť. Používame len overené značky s vysokou účinnosťou a certifikáciou. V TVG nechceme len predávať technológie. Naším cieľom je prinášať riešenia, ktoré zlepšujú každodenný život.
Rekuperácia je technológia, ktorá má okamžitý aj dlhodobý prínos. A práve to z nej robí investíciu, ktorá sa naozaj oplatí. Ak plánujete stavbu, rekonštrukciu alebo chcete dýchať lepší vzduch a šetriť energiu, ozvite sa nám. Radi vám navrhneme ideálne riešenie. Teším sa na spoluprácu. Dovidenia.